Takže ahojte, ja som strašne rád, že vám môžem dneska predstaviť Asus VivoTab TF810. Jedná sa o, by som povedal, profesionálny tablet, ktorý okrem toho, že disponuje veľmi dobrými technickými parametrami, tak je postavený na platforme Windows 8 Pro, vo verzii Pro teda. Okrem tabletu v balení nájdete dokovaciu klávesnicu, ďalej samozrejme nabíjačku, na jednej strane je USB, na druhej ale štandardný systémový konektor, to znamená, že pokiaľ tento kábel si nezoberete, tak tablet nenabijete, pretože USB nie je podporované ako nabíjacie médium. Ďalej takúto redukciu, ktorá slúži, na čo to si ukážeme. Nuž a v neposlednom rade je to praktické ochranné púzdro z umelej kože, ktoré okrem miesta pre tablet ukrýva ešte aj miesto pre dodávaný stylus. A ešte nejaké ďalšie prkotinky. Hej. Tu máte napríklad nejaký odkladací priestor na handričku, ďalej na SD karty a podobne. Čiže to všetko nájdete v balení tohto tabletu. Poviete si, že nie je to málo, za tú cenu si myslím, že je to tak akurát. Poďme sa však venovať samotnému tabletu. Tento tablet je v podstate 11,6 palca veľký tablet, ktorý má ako zobrazovací displej je použitý IPS panel s rozlíšením 1366 na 768 pixelov. Nad displejom je samozrejme webkamera, ktorá má rozlíšenie 2 megapixelov. Vzadu nájdeme 8 megapixelový fotoaparát s autofokusom, s prisvetľovacou diodou a samozrejme s možnosťou nahrávania videozáznamu vo Full HD rozlíšení. Čo sa týka ovládacích prvkov na tomto tablete, ich nájdeme hneď niekoľko. Za prvé, samozrejme klasické tlačítko zapnutia a vypnutia. Toto je umiestnené na ľavej strane. Na ľavej strane hornej časti by som povedal. Áno. Dobre, čo sa týka ľavej strany, tu nájdeme hneď niekoľko ovládacích prvkov alebo konektorov pripojenia. Ďalej máme tu napríklad slot pre micro SD kartu. Ďalej 3,5-kový audio výstup a zámok, alebo teda otvárať zámku, pomocou ktorého vlastne dostaneme tablet z doku. Na pravej strane nájdeme kolískový prepínač hlasitosti. Nuž a na spodu sú to teda zdierky pre zámok a systémový konektor, ktorý okrem toho, že pomocou neho teda nabijeme celý tablet, tak môžeme do neho vložiť túto redukciu, čím sme schopní k tabletu pripojiť v podstate plnohodnotné USB. V našom danom prípade nie je to síce trojka, ale iba dvojka, USB 2.0, ale aj to je lepšie ako nič a postačuje. To je čo sa týka toho, čo vidíme, ináč povrch tohto tabletu je taký tak viac menej kovový a výrobca sa dušuje a teda veľmi sa chváli hmotnosťou a veľkosťou. Takže hrúbka je iba 8,7 mm a váži 675 gramov bez doku, samozrejme. Čo sa týka doku, je to samozrejme plnohodnotná klávesnica bez numerického padu. Klávesy sú pomerne veľké, myslím, že bude sa dobre na nich písať, to vám ale napíšem v mojej časti recenzie, pretože tá bude vznikať práve na tomto tablete. Samozrejme je tu tlačítkový touchpad, ktorý by mal podporiť aj nejaké tie gestá. Prednosťou samozrejme tohto balenia je práve tento stylus, ktorý má toto tlačítko a napríklad písanie poznámok v notepade je skvelé. Mne sa to veľmi páčilo.
Čo sa týka portov, ktoré nájdete na doku, tak je tu samozrejme nabíjací. Ďalej vedľa neho je mikrofón. Nuž a na každej strane máte po jednom USBčku. Čiže jak v jednom, tak v druhom. Aj tento dok svojím spôsobom obsahuje batériu, čím zvyšuje alebo predĺžuje životnosť nielen batérie, ale hlavne predĺžuje výdrž tohto tabletu v podstate pri práci niekde v teréne. Čiže ľahko ho takto zatlačíme a keď ho chceme vybrať, tak jednoducho odistíme pomocou tohto tlačítka alebo šupačkového prepínača ho odistíme a vybereme. Čiže takto nejak to funguje. My sa ale pôjdeme spoločne teraz pozrieť na nejaké tie technické parametre. Mimochodom, tento tablet je postavený na platforme Intel Atom, čo si samozrejme aj ukážeme v praxi. Skôr ale vám ponúknem tento pohľad, a to je veľkosť úložného priestoru. V danom prípade je to 50 gigová flash pamäť, alebo jak to nazvať. Ďalej, poďme sa teraz pozrieť na procesor a System Properties. Takže máme tu Windows 8, ďalej, jak som spomínal, Intel Atom CPU Z 2760 s 1,8 GHz, a ktorému v podstate sekunduje 2 GB operačnej pamäte RAM. Všetko je to postavené na 32-bitovom operačnom systéme, teda Windows. To je z tohto, čo by som vám chcel ukázať a predstaviť. Myslím si, že tie ostatné veci nájdete zase v písanej časti mojej recenzie. Ja vám zatiaľ veľmi pekne ďakujem za pozornosť a teším sa na ďalšie video. Dovidenia.